Stále sledujete Veľké noviny. 33-ročný vodič, ktorý v noci havaroval za Prievidzou, bude mať na svojich kamarátov nepochybne ťažké srdce. Dvaja sa po náraze dostali z auta. Vodič v ňom zostal zakliesnený. Namiesto toho, aby mu pomohli, odišli preč. Údajne išli zavolať záchranku. Auto však začalo horieť. Muža vytiahli v poslednej chvíli okoloidúci. S ťažkými poraneniami hlavy skončil v nemocnici. Videl som veľké plamene. Tak som zastavil, vidím, že auto horí. K vážnej dopravnej nehode došlo medzi Prievidzou a Nedožerbým Brezanmi. Auto začalo po náraze horieť. 33-ročný vodič osobného vozidla Hyundai začal predchádzať pred ním idúce neznáme motorové vozidlo, pričom v dôsledku neprispôsobenia rýchlosti svojim schopnostiam a vlastnostiam vozidla prešiel do protismeru. V dôsledku toho už vodič nezvládol riadenie a následne zišiel mimo cestu. Tu v plnej rýchlosti narazil do svahu. Auto sa niekoľkokrát prevrátilo. V čase nehody sa v ňom viezli aj vodičovi kamaráti. Boli dvaja, boli už okolo auta. Pýtam sa ich, volajú sa záchranku alebo čo, že nie, že nemáme telefón a že ideme zavolať záchranku. Tak sa rozutekali smerom na Prievidzu a teraz čo? Kamaráti ho teda nechali na pospas osudu. Bol zakliesnený v aute. Z toho sa začalo najskôr dymiť, neskôr z motora vyšľahli plamene. Som skúšal dvere otvoriť, nešli mi. Pás mal, ale tiež mi to nejako nešlo. Skúšal som aj motor vypnúť, len čo bolo záhada, tak nebol kľúčik zapaľovania. Zatiaľ, čo jeho kamaráti utekali preč, okolo idúci vodiči sa ho snažili dostať von z auta. Predná časť už bola celá v plameňoch. My ho vyťahli vlastne na poslednú chvíľu z auta. Už horelo. Po príchode na miesto bolo požiarom zachvatené celé vozidlo, takže kým jedna osadka jedného vozidla sa venovala postihnutému, druhá osadka z vozidla hasila oheň. Komunikoval, mal síce, bol krvavý, mal rozťatú lebku. Vodiča odviezla záchranka do Bojnickej nemocnice. Nebyť okolo idúcich, bol by v aute uhorel. Vzhľadom na to, že sa zistili závažné poranenia lebky a mozgu, bol prevezený hneď do fakultnej nemocnice Martin na neurochirurgické oddelenie. Podľa našich informácií je v ťažkom stave mimo ohrozenia života. Pavol Čertík, televízia JOJ.